Tak na úvod taká tradičná otázka, ako dnešný výkon? Tak bolo to ťažké, ja som čakala, že to bude takéto ťažké, lebo ja už som si ho hrala minulý rok dvakrát a raz som si ho prehrala a vtedy vo Francúzsku na jeseň to bol strašne ťažký zápas, aj keď som prehrala, tak to bol jeden z najlepších zápasov, aký som kedy hrala, takže aj teraz som to tak očakávala a najnepríjemná hráčka, veľmi dobre sa hýbe a všetko vráti, takže sme mali veľmi ťažké výmeny, ale sama som si to trochu pokazala, keďže už som mala 6-1, 2-0 a som servovala a vtedy som pár chybami do toho dostala a začala hrať dobre. Tak som to zvládla našťastie. Dvojhodinový zápas, dnes fyzicky sa cítiš ako? No teraz v pohode, uvidíme zajtra, ale ja myslím, že v podstate by to nemal problém taký. Tak zajtra štvrťfinále proti Kornet, ako prebieha taká príprava na štvrťfinále Kornet? Tak asi ako na každý iný zápas. Uvidíme, ja ešte neviem, kedy hrám, takže podľa toho sa rozohrám raz alebo dvakrát, keď som hral až niekedy neskôr večer a neviem, no. Nemôžem v poslednej dobe veľa jesť, lebo potom mám taký strašne ťažký žalúdok, takže na to sa sústredím a inak je to normálne, sa rozcvičím, rozbehám, tak ako inak. Najbližší program ťa ako čaká? No potom to je hneď Fed Cup, na to sa teším, je to doma, to som ešte nikdy tak nehrala, bude to na Antuke, už konečne sa dostanem na Antuku, tak sa teším aj na celý tím, príde mi nejaká Čepová a aj Daniela Hantuková, tak sa tešíme a ja dúfam, že príde čo najviac ľudí sa na nás pozrieť. Takže myslím si, že ak budeš nominovaná do tej dvojhry? No to je ťažko posúdiť, to musí rozhodnúť kapitán, uvidíme, jak sa bude dariť cez ten tréningový týždeň a jak to bude vidieť. Ja by som chcela hrať samozrejme, teraz hrám celkom dobre, mám formu a ešte uvidíme, no, všetky sme tam také vyrovnané, teraz nemyslím, že hoci kto bude hrať, tak máme dobrú šancu. Ako by si zhodnotila organizáciu tohto turnaja? No je to výborný turnaj, pre mňa je najlepšie, že to je tak blízko, že môžem ísť autom a že nemusím po dlhej dobe nikam letieť a super transport máme v podstate taký, že stále sú tu ľudia, ktorí nás vezú, takže nikdy nemusíme čakať. Jedlo je tiež dobré. Možno keď bol ešte jeden tréningový kurz viac, čo už teraz nevadí, ale na začiatku to bolo ťažké sa tam niekde zmestiť, ale nejak je to super a dúfam, že to bude aj na budúci rok, lebo že majú nejaké problémy aj finančné, tak. Včera si nehrala zápas, si mal voľný, dá sa povedať, keď si mal povinnosti mediálne. Stihla si už pozrieť aj Katovice, alebo na to vôbec nie je čas? No, nebola som pozrieť, lebo som mala až tak neskôr tréning a bola som unavená ešte z toho zápasu predtým, čo som hrala tak neskoro večer, ale ja to mám celkom v pláne, aj keď prehrám, tak ešte som tu možno ostala aspoň pol dňa a si to pozrela. A vnímaš počas zápasu podporu fanúšikov, alebo si úplne naplno koncentrovaná? No, snažím sa koncentrovať, ale je to lepší pocit, keď tam niekto je a keď ma niekto pozbudzuje a teraz som tu vlastne s mamou, ktorá tiež mi zatlieská a pozbudí ma aj keď tak tišie, ale aj necítim podporu a som rada, keď ste tu aj vy, že niekto ma pozbudí a naozaj to bolo lepšie ako iba keď tleskajú jej. Kristína, sestra, teraz hrala na výberovom šampionáte, boli ste v kontakte počas turnaja? Boli, ja sa veľmi teším, že sa je to podarilo, to je obrovský úspech. Plánujete spolu niekedy nejakú štvorku? Na VT už ste sa o tom rozprávali, alebo? No, až tak sme to neplánovali, ale ja som na to aj myslela, že sa im musím spýtať, či napríklad v tej Trnave, keby sme hrali obe, ja neviem, ešte to je ďaleko, či by sme si nezahrali a štvorku si s ňou veľmi rada zahrám. Dvojhra by bola horšia predstava, no. Sestra je teraz do Prahy, ty si hrala Marrakeš, prečo? No, to je dobrá otázka, ale ja neviem, no. Ja mám strašne veľa bodov teraz obhajovať a tak nejak som predpokladala, že ten Marrakeš bude o dosť slabší, nakoniec sú také vyrovnané, ale ja už som tam raz hrala, mi sa tam hralo dobre v tom Marrakeši a je tam teplo a nie je to zase tak, síce treba letieť, ale nie je to tak ďaleko a takže tak. Super, tak ďakujem vám. Ďakujem aj ja.